Matičiarik 2 pokračuje v rozvíjaní talentu u detí od 7 do 12 rokov, a to je vďaka neúnavnej práci vedúcich, ktorými sú Zuzana Drugová a Matúš Druga. Choreografia s názvom Obrtni se 7 ráz, keď malého brata máš, je akýmsi tanečno-hravým divadlom, ktoré ukazuje, ako to môže dopadnúť, keď deti strážia deti. Tancuchtiví jedinci veľmi skoro pochopia, že pokiaľ svojich malých zverencov nezabavia hrou, žiadna tancovačka nebude. A vôbec, nedá sa aj tancom hrať? V choreografii sa prelínajú detské hry s poznanými tanečnými formami skokavy nad rimavicou, šuchon, drgon či odzemok. Pri tvorbe choreografie autori čerpali z hudobného a tanečného materiálu, ako aj ľudového odevu obce Kokava nad Rimavicou. Detskí interpreti tak boli vedení k osvojeniu si špecifickej tanečnej motiviky a nárečia. Autorom choreografie je Matúš Druga, sprevádza ich ľudová hudba folklórneho súboru Mladosť. Privítajme detský folklórny súbor Matičiarich 2 z Banskej Bystrice a ich tanec Obrtni se 7 ráz, keď malého brata máš.
Thank you.